Vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna, vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. Pán Sulík, viete, čo je v politike tá najväčšia veľkosť? Že my si môžeme dať robiť, ale Zodpovednosť politikov je prehltávať. pozrite, ako sa to vybujnelo. Ale ja to prehltávam. Je to otázka pre ústavných právnikov, ale ja sa urobím... Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. Každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. Niekedy nástroj svätí prostriedky. Pozrite sa, ak je poslanec stíhaný za to, že mimo pléna nafúka alebo spôsobí dopravný prostriedok, myslím si, že ja som si doma v Ešuse neohrieval z tej večere ani polievku. Poslanec Národnej republiky si myslí, že môže všetko. Poslanci Národnej republiky, niektorí si myslia, že môžu v pléne urobiť čokoľvek. Poslanky niektoré, nedá mi povedať, v predvolebnej kampane boli schopné stiahnuť aj gaťky, dneska jedia horálku a nosia tričko. A vláda nestojí a nepadá na žiadnom ministrovi a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi, ale žiaden iPad nenahradí obyčajnú knižku. Nikdy. To znamená, aj to nie je cesta. Viete, ako čítate knihu na iPade, ako čítate tlačenú knihu. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. A dnes zoberete svoju výplatnú pásku, tak zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide v čistého, ako som minule ukazoval. Je mi veľmi ľúto, že niekedy tým politickým nástrojom opozície je len urážka, hystérie, útočenie do osobných stavov. Ja neznášam chlapov, ktorí sú hysterici, preskakuje im hlas a vykrikujú a demonštrujú na tribúnach v tričke. A mám súťažiť, a nazvem to v súťaži politických strán so subjektmi, ktoré vznikli, ktoré si kúpia billboardy, prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Vážené dámy, vážení páni, asi sa všetci zhodneme na tom, že parlament je to najsvätejšie miesto, kde by sa malo naozaj súťažiť len slovami. Nemala by tam byť hystéria, prejavy, ktoré vidíme v ulici, demonštrácie, urážanie, hanenie. Ale asi by to malo byť miesto, kde vznikajú tie najlepšie zákony, ktoré uľahčia, pomôžu, možno aj zabezpečia následne potrestanie tých ľudí, ktorí si to nezaslúžia. A ako som povedal, ak niekto permanentne pred vami klame, niektorí poslanci si dneska v plene dovolia bežne urážať kolegov, možno, že ich tak až špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami. Asi by sme sa tu všetci len hádali, intrigovali, nosali billboardy. Viete dobre, že sú tu veľké eurofondy, ktoré čerpáme na rôzne interatívne tabule a neviem aké operačné veci. Veď pre Boha živého, ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Je nepredstaviteľné a takisto nemiestne, aby si poslanec Národnej rady dovolil v plene Národnej rade také nemiestne žarty, aké vám názorne teraz uvediem. Nech sa páči krátke video. Vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Ja to poviem teraz, že páni poslanci, naozaj ja vás skúsim aj v rámci sály, aj do budúcna od slov expresívnych poprosiť, aby sa v sále nediali. A pevne verím, Andrej, že nesklameš našu dôveru. Prináleží a dovolte, aby som objal toho predsedu, ktorý bude vybrať na predsedu. Aspoň niekedy nástroj svätí prostriedky a aspoň sme videli pravú tvár. Všetci, ktorí majú aspoň minimálny politický rozhľad, vidia, čo všetko a ako veľmi zlé spravila SNS na čele s Jánom Slotom proti Slovensku ako takému, že spravila možno viacej zlá ako všetky ostatné strany dokopy, a to len preto, že SNS sa pri tom páchaní zla, pri tom páchaní národnej zrady sa stavala za národ, za národné hodnoty, za kresťanské hodnoty a pritom išla proti tomu všetkému. Ale dovolte mi, aby som vám v prvom rade všetkým poďakoval za to, že ste si našli čas a priestor